Rómska kultúra je bohatá a pestrá, pričom hudba hrá v jej srdci dôležitú úlohu. Medzi najvýraznejšie hudobné prvky patrí cymbálová hudba, ktorá sa stala symbolom rómskeho umeleckého vyjadrenia. Príkladom tejto hudobnej tradície je rodinná cymbálová kapela Ducey Band, ktorej zakladateľom je otec, hrajúci na cymbale, a jeho traja synovia, ktorí ho sprevádzajú. Najstarší syn hraje husle, kapela hraje violu a študuje ešte na vysokej škole, teraz skončil magister a ešte pracuje na konzervatóriu, vyučuje v Košice na súkromnom konzervatóriu. A stredný syn ako hraje v kapele z basu, ale on študuje tiež cymbal v Banskej Bystrici. Teraz tiež by mal bakalára končiť. Má najmladší, keďže mám aj troch, takže ten najmladší tiež je huslista. On študuje momentálne v Košice druhý ročník. V kapele mám hraje husle. Zakladateľom kapely je otec, ktorý svoj hudobný talent rozvinul už na základnej umeleckej škole, kde študoval hru na husliach. Jeho otec, teda dedko súčasných hudobníkov, bol saxofonista, čo znamená, že hudobné nadanie sa v rodine dedí už niekoľko generácií. Keďže otec túžil založiť cymbálovú kapelu, rozhodol sa naučiť hrať na cymbale, aby mohol vytvoriť jedinečnú hudobnú formáciu. V začiatku bol iný nástroj, husličky, sme skúšali. A potom otco, keď je saxofonista, takže ma učil ako aj na klarinet, saxofón. Ale to dosť také pre mňa bolo, že ťažké fúkať do toho. Potom sa objavil cymbal. Som študoval aj ja základnú umeleckú školu v Prešove na Baštovej. A aj keď môžem povedať, že dobrý pán učiteľ Janu Saloka, každý ho pozná, takže on ma učil na ten cymbal. K nemu som nastúpil. Hudba pre túto rodinu znamená viac než len umenie. Je to spôsob života a silný spojovací článok medzi generáciami. Prostredníctvom hudby sa odovzdávajú rodinné tradície a hodnoty a zároveň sa buduje identita, ktorá je pevne zakotvená v rómskej kultúre. Táto rodinná kapela je dôkazom toho, že hudba môže preklenúť generačné rozdiely a spojiť ľudí v láske k umeniu. Najmladší syn, primáš kapely, navštevuje konzervatórium, kde sa aktívne venuje hudbe a zdokonaľuje svoje zručnosti. Jeho talent a odhodlanie pokračovať v rodinnej hudobnej tradícii sú príkladom pre ostatných mladých hudobníkov. Tak keď som bol malý chlapec, tak som videl, ako môj otec mojich starších bratov viedol k hudbe. A ja som mal vždy taký vzťah k hudbe, že ma to proste fascinovalo. Tak som vždy braval husle a vždy som sa postavil pred cymbal. A ostalo to tak, že som sa stal primášom našej rodinnej kapely. Tak práve, že ja som rád, že som primášom, lebo primáši sú slávni, chcel by som sa stať slávnym aj ja. A baví ma to, že môžem viesť moju vlastnú kapelu a som za to rád, že je to môj otec, moji bratia. A momentálne sme teraz vo väčšom zložení, máme aj kolegov zo Slovenska, čiže som šťastný, že takto môžeme koncertovať o celom Slovensku aj v zahraničí. Rodinná kapela má držať spolu. Je tomu tak? Niekedy sa aj pohádame, väčšinou na skúškach, že jeden chce taký akord, druhý chce taký, jeden chce takú pesničku. Ale potom sa nejako dohodneme, a že keď príde vystúpenie, koncert, tak už uvidíme podľa hostí, že aká hudba sa im páči, aký žáner. Tak už napríklad sa nám stalo, že sme zmenili program z hodiny na hodinu a sme to odprezentovali a proste koncert sa vydaril. Aký repertoár má Ducey Band v talóne? Keď sa jedná o rómsku muziku, tak sú väčšinou tie rómske tradičné, že každý pozná, hej. A každý si robí, upravuje podľa seba, ako na tú štýl chce, hej. Lebo rómska pesnička je jedna, ale tu môžeme tú pesničku uprášliť, hej, ako ozdobiť tu, že jak chceme, ako cítime, hej. Pokračuje primáš kapely. Čepám nápady z týchto umelcov rómskych, maďarských a prerobíme pesničky do iného žánru, napríklad jazz alebo swing. Alebo napríklad snažíme sa, že aj klasickú hudbu do toho zakomponovať rómsku hudbu, že tak urobiť taký mix. Kapela vystupuje na rôznych súkromných akciách, no ich hudobné umenie presahuje aj hranice Slovenska. Svojou hudbou reprezentujú krajinu na medzinárodnej úrovni, čím prispievajú k šíreniu rómskej kultúry a hudby po celom svete. Slovali v Poľsku na medzinárodnom festivale,
Potom sme boli v Anglicku, v Belgicku sme boli pozvaní tiež na veľkom festivale. Čiže máme aj Anglicko, Belgicko, Poľsko, Nemecko, no a samozrejme po celom Slovensku, že chodíme. Hudba pre túto rodinu znamená viac než len umenie. Je to spôsob života a silný spojovací článok, nie len medzi generáciami, ale aj v rámci cymbálovej hudobnej scény. Vytvorili zaujímavý projekt koncertu. No, tá myšlienka bola tak, že sme sa dohodli ako kapela, že skúsime robiť každý rok nejaký koncert, poskladať, volať ako nielen zo Slovenska, zo zahraničia, len samé čisto cymbalové kapely. A takto ako spojiť na jeden večer. Myšlienku tohto projektu podporuje aj Primáš. Tak samozrejme, všade, kde ideme hrať, všade ideme s úsmevom, s radosťou. Ale moja srdcovka je hrať koncerty, vystúpenia, lebo tam vlastne ukážem to, čo viem. Lebo napríklad svadba také, tak hráme pre ľudí, aby sa ľudia zabavili. Ale keď hráme koncerty, tak sa bavíme sa aj my, aj publikom. Čiže to je moja srdcovka. Príbeh tejto rómskej rodinej cymbalovej kapely je inšpiratívnym príkladom toho, ako sa hudba môže stať stredobodom rodinej tradície a zdrojom medzinárodného uznania. Ich oddanosť a láska k hudbe sú silným posolstvom o význame kultúrneho dedičstva a rodinných väzieb. Hudba nie len, že obohacuje ich vlastné životy, ale aj prispieva k bohatstvu kultúrneho dedičstva Slovenska a sveta.